Takže zdravíme vás ľudia, práve sa chystáme na trhy do Poľska, do Nového Targu, takže tešte sa na cestu s nami. Takže sa musíme posilniť na cestu, aby sme neboli zvanní, lebo nás čaká 8 hodín cesty, čo vám za chvíľku vysvetlím, že prečo. Ľudia, tak už sme na ceste do Nového Targu. Cesta nám tam bude trvať 8 hodín z toho dôvodu, že ideme cez Budapešť, Maďarsko, kvôli tomu, že tam ideme pozrieť na miestne trhy, ale tam vám nemôžeme priniesť kamerový záznam z toho dôvodu, že naši spoluobčania nechcú, aby sme tam kamerovali ich tovar a sú potom takí zlí, zákerní, takže potom vám nechcú ani tovar predať, tak vám tam kamerovať nemôžeme, ale určite vám prinesieme niečo z cesty a možno, že aj nejaké zábery z tých trhov, takže sa máte na čo tešiť. Ľudia, takže vchádzame na hranicu Slovensko-Česko, môžete vidieť, že sú tu už aj hasiči. Polícia, vojaci, zajáci. A máme tu takýto krásny most. Ľudia, tak už sme dorazili do Budapešti na trhy, vystupujeme, ideme na to. A neviem, či ti to nebudú vypadať. Jedem mu daj hen tomu 2 € na týchto. Kolega, menu for me. 1 euro, very well. I'm for 1 euro. so good. Plus. Euro. Toč? Čo mi točíš? Si to vypla? Nie, ty si to A budú si myslieť, že s tým čorou. Ale aj tak toto nebudem nič kupovať, tak sa ideme pozrieť dopredu. Tomi, OK. Máme takéto, máme tu všelijaké. Hlavne čo tu majú, to je elektronika, oblečenie, reproduktory, rôzne svetlá, všetko za výhodné ceny. Takže oplatí sa sem prísť nakúpiť. Ľudia, veľa toho nemôžeme natáčať, lebo s tým tuto spoluobčania majú problémy, ale tak pohodičke, vôbec to nevadí. Niečo vám z tohto ešte prinesieme. Niečo sme si aj kúpili, potom vám ukážeme, že čo sme si aj pokúpili a tak. Je tu hlavne veľa obchodíkov s oblečením, rôzne dámske, pánske,
Je to tu v podstate taká čínska štvrť. Všade vidíte drahé auťáky, milión butikov. A proste dá sa tu kúpiť, ale tuto to väčšinou tak funguje, že musíte kupovať vo veľkom, lebo keď kúpite jednu vec alebo tak vám to proste predajú za takú cenu, čo to viete kúpiť aj na Slovensku. Ale keď beriete vo veľkom, že sa dohodnete s kamošmi alebo prídete celá partia a že zoberiete viac kusov, dajme tomu 5-10 alebo celý kartón, tak tedy vám to vedia dať v podstate za veľkou obchodnú cenu. Majú tu všelijaké rifle. A proste strašne veľa oblečenia tu je. Potom tu majú náradie, elektroniku, takéto krásne obleky. Potom tu majú aj potraviny, viete zakúpiť, letné veci, plavky. Dosť veľa hračiek tu je. Ukážeme vám napríklad v tomto obchodíku. Viete tu kúpiť šmiklavky, lopty, motorky, takéto minikrosky. Takýto obchod tu máte. Je tu toho strašne veľa. Takže viete si tu zakúpiť aj takéto fajnové jedielko. Krokovička, stehlienka, párky, rebierka. Takže neváhajte a prídite tuto. Ako ti chutí papanie? Super? Ľudia, práve vyrážame z Budapešte. Máme pred sebou, ako vidíte, 434 km a 5 hodín cesty. Čas máme 11:42, takže s prestávkou rátam, že tam budeme okolo takej 5. Ubytujeme sa na hoteli, potom vám ukážeme aj detaily a zajtra ráno pôjdeme na tie trhy v Novom Targu. Je to tak? Áno. Tak sa máte na čo čísť. Takže už sa nachádzame v Poprade. Pred sebou máme už len 66 km, nejaká hodinka 20. Stále sme svieži a pripravení na to, že sa stane alebo nestane. Takže uvidíte. Ľudia, tak my už sme konečne dorazili do Nového Targu. Už sme pri hoteli a sme stihli ísť už aj do KFCčka miestneho. Takže ideme na to. Pani nám poslala inštrukcie, ako sa dostať dovnútra. Je tam, že 1, 2, 3, 4 a Mrieška. Mrieška. Yes. Tu máme trezor. Tuto si to vyťahneme. Máme tam zadať kód. Kód tu máme. 0, 0, 2, 0, 1, 8, C. Naša izba je číslo 9. Tak ideme do izbičky. Takže poďme sa pozrieť, že aký hotel máme vybavený za 40 € na noc. Taký mini hotel, ale akože nie je to nič rôzne.
No to je akože docela pekné. Tu telkáč. Kambičku. Možno som si spraviť to. Vodičku. Ukážte kúpeľňu. No god. Sprcháčik. Takže je tu všetko, čo by malo byť. Takže ideme spať. Takže zajtra sa vám ráno ozveme, pojeme na ten trh a ukážeme vám, čo sme tam našli. Dobré ránko, ľudia, takže máme tu deň číslo 2. Vonku máme otrasné počasie, poprchá nám, celý deň má byť takto. Takže uvidíme, že či budú všetci predajcovia na tých trhoch, ale dúfajme, že budú. Pripravili si tu pre nás raňajky. Akože docela výdatné. Takže porciu tu máme takú, tu máme tu sír, salámik, vajíčko, zeleninku, takéto pečivko, jablčko, džemík, hasielko, džusik, takže dobrú chuť. Zachádzame z hotela, ideme si ešte umyť riadik, ktorý sme si tak špinuli, ako slušní ľudia. Vojskému dačo, a mi klopčík. A ideme to umyť a odchádzame na tržnicu Nová Targovica. Majú tu takto krásne vybavenú kuchynku, aj s jedálňou, kávovatík, ktorý nefunguje. Máme tu aj takýto dres, máme to zlatko, dobre? Ľudia, tak ideme na to, počasie vyzerá asi takto. Od hotela to máme nejakých 6 km, 15 minút. Tak uvidíme, že či tam budú všetci predajcovia, či to tam vlastne bude, keďže je takéto počasie, ale dúfajme, že áno, poprchá, netrešti. Možno to bude dobre. Lidičky, tak už sme tu. Poprchá. Čo ty na to povíš? Zima je. Zima je, ale tak nevadí. Ideme na to. Krovky po 5 €. To sú to karamelové? Nie, klasické mlečné. A máte aj karamelové? A máte. Kukuricu nechceš? Ha? Majú varenú kukuričku. A volá, čo by sme si mali kúpiť nejakú magnetku. Kde sme tu boli? To mi naspäť nezabudni ten mlyn. A už to. No, ešte keď ho nájdeš, tak by sa nedá na tom. No tak už inakáde nepôjdeš. Však už iba po tej uličke pojeme, potom pojeme zvenka pozrieť. Vidíš, tam vidím tí kvady. To chcem pozrieť, či tam nebude mať aj minikrosy. Detské kočíky. Tuto máme takú, že pracovné oblečenie. Majú toho strašne veľa. Akože sú to. Majú to aj takéto uličky všelijaké, len tuto čo vidím, tak to je všetko kabelky, oblečenie, čápky, kvetiny. Jordan. Fake. Kabelky po 10 €. Louis Vuitton. Ľudze. Louis Vuitton. 20 €.
Nie można mu nic powiedzieć. Máme ponožky. No ty, no to jeszcze nie Kulturička. Aha, to sú bomby rýchle, nesieš? Pani, na 15 eur. Už berem. Na, ideme sa piť. Môže opísať na cenu? Týchto? Te po 25 są te. 25. No, one są, wiesz co, tak, Elastik už? zaszyte je, wiecie, potem, no, elastyczne, tak. To jest najmniejsze, XS-ko, potem jest S-ko. Mam všetky czysto z tego, także. Za 15 eur. No gdzie? Nie? To je málo, čo? Nie, to gdzie? 20. Takie stare wzory mamy po 15. No nowinka to ciężko. Dobre, ďakujem. Jak nie znajdziecie nic krajsze, to przyjdźcie. Dobre. Máme tu ďalšie krojčky, cukríčky. Ha? Dobrý. Slaný karamel. Ľudia, pozerajte, pozorne. A nie, to tu podľa mňa to tu je docela predražené. Nie je to tu také, že jak by ste čakali. A v každom treťom stánku sa ten tovar v podstate opakuje, každý predáva oblečenie, hračky, čiapky. A tak ďalej, a tak ďalej. No co? Co si našla? Povedz nám, aké máš z tohto pocit? Je to tu drahé, lacné, alebo aké? Mysleli sme si, že to tu nebude až takto rozšírené a veľké, ale... Čo? Ktoré? Čo si myslíš, že tam bude? Voda. Je tu strašná zima, ľudia, je tu 6 stupňov. A tam nemajú nič, na to sú také koncové veci, tam nenájdeš ničoho. No? To je nič, poďme naspäť. No? Pán predáva z kamióna. Kde sú tí klady? Stawiam, przychodzą dla niego. Niektoré majú aj zatvorené, ako môžete vidieť. Tady je voda. Ďalšie hračky. No. Ako štekajú. Dobrý. No, tuto majú akože krásne. Toto asi budú aj ručné práce. A našli sme kočiky. Oh, yes. To jest coś innego jak taka normalna. Tu macie czarny, taki jak tam zielony. Ste si pozrel taký kočov? No? Tu máme tiež domácu prácu. No ale tu klady sú kde? No to tu nemajú také nič. Tu máme ľudovú hudbu, hopa! Kúpime si takúto valašku.
A tu majú tí korytá. Opýtame sa, po koľko sú. Dobrý deň. Prosím vás, toto koryto, za koľko máte? Dobre, jedný. A to máš 90. To je 90. To máš 70, 80, to je 90 a to máš večer. Pekné. Ďakujem. Ďakujem. Máme ovečky. Krásny stôl. Ne? No ty kokos, ale ty kvady tam nikde nemali. Jaká blbosť. Nás nám motali. Nás ojebali. No čo si kúpime, Tina? Nič tu nemajú pre nás. Tak. I pojedziemy tam zobaczyć. Dobrý. Počkaj sa, pozor, čo ich tam ideme? No. Stojíme, pozrieť sem. A čo sa to vyšli? Ako tu? Mám také vecičky ukázať, hore, dole, páčte. Rybárska, ale rybárska tu nie. Ďakujeme. Tu máme kuchynské spotrebiče, nech sa páči. Nech sa páči ďalšie hrnce. Na druhej strane máme kvetinky, jablčka, ponožky, fusakle, jagódy, po koľko mať. Fakt. Majú tu aj jagódy. Cože, beriem ti tu jahody? Dobre si. Dobrý. Aj tu šoletky. Môže, máte to na tuštovku? No niech pan skosztuje. Áno. Koštu. 5. Oczywiście, tak. Jaké ste? Tu jest 4. Zoberieme si jahodky a za chvíľočku sa vám ozveme. Ľudia, takže úprimne sme dosť klamaní z týchto trhov. Je to extrémne predražené, kúpite tieto veci, čo tu majú aj na Slovensku, takže to je zbytočné sem chodiť. Na Slovensku sa to dá kúpiť ešte za lepšiu cenu. Akože vyjednať sa niečo dá, ale tak keď chcete ísť na výlet, popozerať to tu tak v pohode, ale len kvôli tomuto by som sem neišiel. Takže ďakujeme za zvládnutia a ak máte záujem, aby sme vám predstavili ešte nejaké miesta, aby sme tam išli, urobili recenziu, ukázali vám, tak stačí napísať do komentárov. Daj odber, like a budeme radi. Ahojte.